klub ma oslovil, dá sa povedať, tesne pred, pred odchodom na majstrovstvá sveta s požiadavkou a teda vtedy prebehli nejaké prvé rokovania, ktoré sme vlastne viac menej doťahovali počas majstrovstie a po majstrovstvách tie rozhovory byli intenzívnejšie a nakoniec sme sa dohodli. Bolo to ako ťažké rozhodnutie opustiť Bystricu, dvakrát majstrovský titul, alebo jednoznačne si chcel nejak postúpiť vyššie? Tak samozrejme, ako hráč som mal určité ambície, takisto ako tréner. Ja som Banskej Bystrici veľmi vďačný za to, že som tú šancu dostal tie 3 roky. Nie všetko možno išlo tak, ako sme chceli, ale hlavne ten prvý rok, ale čo bolo pre mňa dôležité, mal som podporu manažmentu, ktorý veril v moju prácu a jednoducho prežil tam krásne roky, najúspešnejšie, dá sa povedať, v histórii Bystrice. Nadviazali sme hneď prvý rok na finálovú účasť z roku predtým, kde sme obhájili striebro a potom dvakrát po sebe získali titul, takže pre mňa taká ponuka z KHL bolo také možno zadozučenie tej mojej práce, ktorú som odvedol aj v klube a samozrejme ponuka z KHL sa neodmieta, pretože nemusí prísť a som po troch rokoch sa potreboval niekde ďalej posunúť a skúsiť niečo nové a hovorím, ja som za tú ponuku vďačný a aj keď možno je tam veľa otáznikov na jednej strane a na druhej strane pre mňa je to veľká výzva. V KHL som pôsobil ako asistent pred 3 rokmi. To pôsobenie mi dalo strašne veľa, pretože mal som možnosť vidieť, ako pracujú iné mužstva, ako pracujú tréneri, ako majú nastavené systémy, takže aj to bol, dá sa povedať, taký odrazový mostík pre moju ďalšiu kariéru ako hlavného trénera. Vlado, dlhodobým problémom Slovana nie sú len peniaze, ale aj scouting hráčov a tieto veci, že chceš aj po tejto stránke niečo spraviť? Tréner, bývalý manažer Zimán mal pripravených analytikov, nejaké takéto veci, že možno rozmýšľať nad takými nejakými vecami? My sme sa hneď pri mojom prvom stretnutí sme sa s pánom Štefom dohodli, že ak to má fungovať, bude to fungovať tak, ako som to mal zabehnuté v Bystrici. Všetci hráči pôjdu cez mňa. Jednoducho mám okruh ľudí, mám okruh scoutov, mám kontakty, či sú tréneri alebo hráči. Takže Bystrica fungovala na tom spôsobe, že manažer mi predoslal, alebo dal som podmienku manažerovi na určité typy hráčov, ktoré jednoducho do mužstva potrebujeme. Tá kostra by mala byť spravená zo slovenských hráčov, zvyšok sa doplňa zo zahraničných. Na túto podmienku samozrejme prišli nejakí hráči, ktorých som si osobne preveroval u manažerov, u trénerov, u spoluhráčov, takže nie u agentov, pretože agent vám predá, agent možno by predal ešte dneska mňa ako hráča, takže toto bola moja podmienka, ktorá zatiaľ platí a tých hráčov, s ktorými jednáme a o ktorými sa bavíme, všetci prešli zatiaľ aj mojimi rukami a je to zatiaľ nastavené tak, ako si to predstavujem a samozrejme ten výber nie vždy vyjde, nevyšiel vždy ani v Bystrici, ale eliminovali sme možno nákupy, ktoré sa nám v minulosti nevyplatili, čo sa týka Banskej Bystrice. Takže niečo podobné chcem, aby bolo aj tu a ako som povedal, ja mám veľa kontaktov, či doma, či v Čechách, či v zahraničí. Využíval som ich v Bystrici, budem ich využívať aj v Slovensku.